Kaši kokot. Dan, děkuju za lajky. Ty sa hambíš? Nehambím, mňa táto učil. Pomalu ťa lajkujeme, prebijeme ho. Za čo sa hambíš, že máš malý pipík? Áno. Pomalu ťa lajkujeme. Sis, děkuju za A follow. čo tam ty tak na posteli vystretá, jak vlastá? No veď však tu na rovno môžeme sexovať. Tu. Sex. Áno, ale... Áno. A ako sa to robí? Jak sa to robí? A jak sa Toto to nie je robí? sexuálna výchova. Ja som to, ešte to nemal. No tak. Ale ty si to skúšenie. Sis, bože, ďakujem za srdco, máš follow. Budem asi striekať. Striekať ľudia. Ale ona je veľmi pekná. Čeky, Musí si napraviť, lebo mi ide kokot vyskočiť. Na to vieš. Už si ho máš ho veľký ako tyč, tak ma prosím neskoznič. Strč ho do úst, ten tvoj dik, bez zabrány celý dník. Už ho čakám ako psík, tvrdý mám aj chvostík. Jej! Vyzleď sa, moja láska, vyzleď sa. Yes! Aký fajný daddy. Daddy. Je to postava! Samuel, děkuji za broskinku. Dajte mi follow aj na môj druhý TikTokový účet, kde dávam videá. Holadrop z XYZ, máte to bio. Tam sa ešte budú diať veľké Aj veci. jej, aj mne. A lajkujeme ľudia, poďme. Wilson, ahoj. Ona je veľmi tu príťažlivá, sexuálne.